Takže čau, ja som Maťo A ja som Maťo. a my vás vítame pri ďalšom videu a dneska, áno, dneska. A dneska konečne ideme 1 versus 1, ja tu vzájom. A, anti-cheat. A keďže ma toľkokrát vyzval a proste hrozne veľakrát chcel, aby sme išli 1 versus 1 PvPčko. Ak ste nevideli video Survival Games na serveri Survival Games, volá sa to presnejšie IO zberateľ coinov, tak určite ho pozrite. Tam máte o tom viacej, že prečo sme sa rozhodli toto natočiť. Že no daj si už lebo IO brutálne comebackov, proste brutálne coinov veľa nazbieral. A tak my sme sa rozhodli, že ideme 1 versus 1. Tak daj si čo chceš, čo potrebuješ. Ja už mám všetko. A ja som trénoval. Nebudem klamať. Sme v party, takže za každým by sme mali byť spolu. Takže je jedno, koľkokrát budeme hrať. No, ja navrhujem, aby sme vyskúšali z každého druhu PvP 1 versus 1 jednu hru a potom uvidíme, ako dáme bonusovú. No, môžeme ísť na to? 4. Ne, pomoc. Počkaj, kde si? Čo spýtajú dole? Počkaj. Hrozne zbrkli sme, lebo je veľmi väč. Hej, kámo, počkaj! Kde si? Ja sakra! Koľko si mal sigdiček? Veľa som si dal healku. Bože. Dobre, poďme teraz nový... No nie nový, ale dáme si ďalší battle. A to je... Poď bow PvP. Mám. No, ty si nedal. Som tam. Ty tam? No poď, hráme. Ja som s Lukom veľmi dobrý, musím sa pochváliť, to mi ide. Ja iba tak do... Idem spamovať s Lukom? Ne, som kit. Speedku si musím vypiť, lebo to je dobré na ohýbanie. Ježiš, som creeper. Jo, ne. Jo! Nech sa. Že teraz ti dám headshot, to bude veľký damage. Ale to čo je? No a... Ideme na ďalšiu PvP. Ja som hovoril, som trénoval. Debuff. No, ide. Ja som... musím to stíbať. Debuff. Ok, sme tam. Tak hráme sa spolu. Jo, toto je mega dobré. Takže rýchlo Fire Resist. Speedku, až potom Fire Resist. Počkej, nechaj ma! Hej. Nechaj ma. Speedka. Ja som mám to. Ja som si dal! Ne! Kamo? Hej, počkej. No. Môžem sa proti metere. Počkej, prosím, timeout na chvíľku. No. Mi sa hrozné hápka oberajú. Speedku mám dobre. Môžeme ísť na to. Poď. Máš ten poison? Poď, dobre. Poď, to dám. Klikám ťa. Ja som hrozne spanikaral na začiatku. Ja mám ten fire resist, takže vlastne... Ja nemám nič, ani speed. Ti daj. OK, dobre. 2-1, ale to stále nič neznamená. Ideme Gapple Rush, to je môj obľúbený. Ešte raz reštartni. A poď. Ešte nie. Poď Gapple. Je to ty? Dobre, rýchlo. Strančka. Speedka. Ja už som sa zlakol, že akože nejaký bug. Dobre, ideme. Dal si jabko, dúfam, a ideme na to. Kde si? Ne. Prečo mi tak veľa uberáš? Ja som si nedal jabko! Ja som si nedal jabko! Ne, ja som noob. No, ideme ešte raz aj otočiť, ne? Nie, čo si. Ale ne, sa robím. Dobre, poďme teda dať ďalší battle. Potom... Ideš, môžeš. Aha, musím ísť tu dole. Dobre. Toto je jedno z mojich obľúbenejších. Takže jabko. Poison si nachystám. No takto.
Netrafí ma. Jo. Ty si práve uhol. Ja viem, čo to je dobrý. Víťaz. Čo máme nám ti? Sharpness 3. Už ma trafil. Power 1 je dobré. To dám, to je ľahké. To bude byť, toto je moja výhra. Jo. No, a. Čo meč, meč. Saka. Jo. Ne, kámo, jak je toto možné? Ale veď, ježiš. A teraz ja akože... Ide posledné. Musíš mať rovné, lebo je to 3-2. Do prdeli. Ešte stále mám šancu, že to bude remíza. A potom si vyberáme na nejakom sa zhodneme. Toto vyhrám, lebo tu mám moje fire resist. Počkaj, cool. To je jedno, nemusíš si furt dávať. Okay. Počkaj, dáme si. Teraz skúsim jednu taktiku. Takú, že... Dobre, počkajte. Dobre, takto. Skúsim si zapnúť jednu vec. Nie sú to cheaty, nebudete. Ale nastavím si tu... Tak, dobre. Zapol som si jednu vec. A to je... Ja ich tak nezapol. Tak nič. Myslel som, že som si zapol damage indikátor, ale nevadí. Ja som si zapol... Dať speedku. Dal si speedko, tak potom ideš tak pomaličky. Ja som si dal speedko, idem pravde rýchlo. No, to je to... Kamu neoklik. Hej! A jo, sama. Aspoň raz do... Jo! Koľko si mal hlavy? Neviem. A jo, dobre. Aspoň, že to je tak. Aspoň, že som nepokazil reputáciu. Boli tam jeden, tak aspoň 2 zápasy, ktoré som mohol vyhrať. Iba neviem, čo sa stalo, že som to nevyhral. Ale... Hrozne som panikáril. To je môj problém. Dáme rozhodujúce, alebo necháme na remízu? Nechápem na remízu. Dobre, necháme toto na remízu. A ak chcete... Ak by ste chceli ďalšie takéto videjko a mohli by sme dať na budúce, že dáme iba jednu vec a to isté dookola. Ale to sa mi nezdá moc dobre. Tak môžeme dať. Ale ďalšie video by som dal podobné PvPčku, akurát, že my by sme neboli proti sebe, ale spolu. Ďakujem, že ste sa pozreli na toto video. Nezabudnite komentovať, lajkovať a zanechať ten nejaký odber. A my sa tešíme na vás pri ďalšom videu. A ahoj! Čaute!